Ahojte, počúvate štvrtú epizódu podcastu Stačí len vyraziť, podcast Dobrodruha. Moje meno je Blažej Černák a oproti mne opäť sedí Jožo Terem. Jožo, čau. Čau, nazdar. Tak Jožo, naposledy sme skončili s tým, že si prišiel o vlasy v Pakistane. A všetci čakáme, že ako sa to stalo. Žiadna pikoška, ostrihali ma v holičstve a dôvod bol ten, že v čase, keď som mal tých, už si presne nepamätám, koľko to mohlo byť, 20 plus zo pár očkov, som mal dlhé vlasy, asi polopatky, celku brčkavé, a bol som taký špinavý blondiačik. No a dostali sme sa do Pakistánu, kde bol tento vzhľad celkom neobvyklý, pochopiteľne, tam boli muži všetci čierni, ženy zahalené a brčkavé dlhé vlasy. Som mal ten pocit mnohých mužov, evokovali žiadostivosť, lebo stále ma niekto ťahal za vlasy, stále sa mi niekto prihováral, stále som bol objektom pozornosti mužskej, čo mi začalo byť postupne dosť prudko nepríjemné a rozhodol som sa toto zastaviť a radšej som sa nehal ostrihať. Úplne na ježka. To znamená, že som vbehol do klasického ázijského holictva, kde ma tým ručným strojčekom, to znamená... Počuli ste možno niektorý zvuk, čiže bez elektriky, ma chlapík dal na koleno a pokračoval som ďalej v ceste a našťastie už potom to poťahovanie za vlasy prestalo. A máš z toho nejakú fotku? Mám. Že predtým a potom. No skúsime ju zazdieľať. Mám dokonca fotku priamo z toho holictva, ako ma strihajú. Aha. No a... Čiže ty si zozadu vyzeral ako taká nejaká zvodná blondína, hej? Dobre tomu rozumiem? Nebola špinavá blondína. Špinavá blondína, hej? A všetci po tebe išli, tak si sa dalo strihať. No, bolo to také, že oni už aj vedeli, že nie som špinavá blondína. Neviem, či po mne išli, lebo totižto napríklad v Pakistane bolo v tom čase bežné, a myslím, že je to tam bežné dodnes, že sa muži vodili za ruky na ulici, hej. Bolo to tam ako dôkaz priateľstva, lebo so ženami to robiť nemohli, lebo len tak sa vodiť po ulici so ženou za ruky tam v tom čase nebolo dovolené. Bolo to proti nejakým ich tradíciám. A muži sa teda vodili za ruky medzi sebou. A neznamenalo to, že sú automaticky ako keby opačnej orientácie, ale že sú kamaráti, bol to prejav kamarátstva a podobne. Nuž, ale samozrejme z nášho pohľadu to bolo veľmi, veľmi neobvyklé a dokonca si aj myslím a neskôr z tých rozhovorov aj vyplynulo, že aj bližšie kamarátstva tam neboli ničím neobvyklé, lebo samozrejme ako tým pádom, že tie dievčatá boli chránené a podobne, tak sa to riešilo inak. A no nedalo sa to už vydržať. Proste mal som z toho zlý pocit, tak som sa nehal ostrihať na koleno. A nemal si potom problém s tým, že ja neviem, v pase si vyzeral s dlhými vlasmi, že ten rozdiel nebol až taký veľký? Bol ten rozdiel veľký, ale nemal som s tým potom problém. No dobre, tak poďme ďalej na cestu. Skončili sme teda pri tom, že si prežil tú cestu autobusom. A ako to pokračovalo ďalej? Prišli sme do mesta Quetta v oblasti Balučistán, to je obrovská púštna oblasť na juhozápade Pakistanu, čiže v tej dolnej časti. Tá cesta do Quety bola hrozná, naozaj to bolo príšerné. V Quete sme zostali niekoľko dní, dali sme sa trošku do poriadku, ale pod tým pojmom dali sme sa trošku do poriadku, si predstav, že sme mali hrozné ubytovanie, za pár šupov, bolo tam hrozné teplo, všade bol, dodnes si pamätám ten zápach na ulici z výfukových plynov, rikše to sú také maličké trojkolesové taxíky, ktoré všetci poznajú možno z Bangkoku alebo z rôznych iných juhovýchodných častí Ázie, alebo sú aj v Pakistane, ale tam ich je množstvo, alebo bolo. A veľmi zle spalovali, to znamená, že na uliciach bol strašný smrad. Strašný smrad z tých výfukových plynov a potom samozrejme z hald odpadkov, ktoré sa tam riešili, že ich vyhodili na ulicu. To tam hnilo v tom teple. Takže Pakistan v tom čase v mestách strašne smrdel. A vy ste, to bol akože normálny hotel, hej, kde si mali, či čo to bolo? Niečo? Hotel, no vieš, hotel. No. Samozrejme, že už aj v tej dobe tam existovali hotely na normálnej úrovni, ktoré využívali cestujúci zo západnej Európy, ale tak to bolo pre nás drahé. Tak my sme boli v nejakom takom ubytovacom zariadení pre miestnych pravdepodobne, takže bolo to veľmi skromné, bolo to veľmi jednoduché a bolo to celkom pekilko.
Ale na druhej strane si dodnes pamätám, že sme sa tam stretli s nejakými domácimi z vyšších spoločenských vrstiev. Myslím, že nejaký politik tam dokonca cestoval regionálny, tak nás pozýval. Ale bolo to také, že spovedal nás, aké sú nás pomery a či sa dá prísť do Európy a skôr som mal dojem, že mu ide o to, aby sme mu potom poslali pozvanie alebo niečo podobné. Takže nebolo to úplne také nezištné a necítil som sa dobre v tej spoločnosti. Čiže na rozdiel od Iránu napríklad, kde tí ľudia ťa úplne nezištne volali k sebe domov, neočakávali za to žiadne pozvanie, tak v tom Pakistane som ten dojem nemal. Tam som mal dojem, že tí ľudia nie sú až takí pohostinní. Dokonca z tejto cesty môžem povedať, že neboli pohostinní. A nebolo to také... Nemal som z toho úplne dobrý pocit. Koľko ste teda boli v tom meste? To si už nepamätám. Bolo to niekoľko dní. Dajme tomu, povedzme, o 3 dní. 3 dní a potom ste išli ďalej z Pakistanu? Nie. Ostávali sme v Pakistane. A v Pakistane sme sa celkom dlho zdržali. A išli sme potom do hlavného mesta. Tam sme boli možno deň, 2. A potom z hlavného mesta sme pokračovali smerom do mesta Lahore, ktoré je priamo skoro na hranici s Indiou. A v tom meste Lahore tam nastali celkom krušné chvíľky, lebo tam jeden z kamošov, s ktorým som cestoval, dosť vážne ochorel. No proste chytil nejakú klasickú cestovateľskú hnáčku, horúčky a podobne. Tak tam sme sa zasekli opäť na niekoľko dní. A tam si to opäť... Teda bola možnosť to nejako riešiť s nejakým doktorom a tak? Že riešili ste to takto? Neriešili sme to takto, lebo v podstate rozmýšľam, že či sme vôbec mali poistenie. Ťažko povedať, ale v tej dobe si bol ešte poznačený tým výchovou z komunizmu, že všetko možno len nie k doktorovi. Takže v Pakistane sme nemali chuť chodiť k doktorovi. Tak si pamätám, že sme to liešili iba tak, že počkaj a prejde ťa to. Čiže nejaké acylpiríny a podobne. A takže on ležal, mal nejaké horúčky, bolo mu zle. Boli sme v tej dobe 4 a 2 sa rozhodli, že už nebudú čakať a že idú ďalej smerom na sever Pakistanu do oblasti Karakoram Highway. To bola v tej dobe najvyššie položená cesta sveta, alebo diaľnica nazvaná, alebo spojnica medzi rôznymi nejakými územiami. A my 2, teda ja a ten kamoš, sme zostali ešte niekoľko dní v Lahore. A dohodli sme sa, že sa stretneme v meste, myslím, že Gilgit, na tom Karakoram Highway, dajme tomu za nejaký čas. A tým pádom sme sa rozdelili na 2 dvojice. A čo, stretli ste sa tam? Už sme sa nikdy nestretli. Nikdy akože na tej ceste, alebo nikdy už ever v živote? Na tej ceste sme sa už nestretli potom nikdy a s jedným z tých 2 som sa stretol ešte raz a potom už nikdy v živote. OK. No dobre, čiže pokračovali ste ďalej, boli ste ešte stále v Pakistane, ale cieľ bol teda dostať sa do Indie, teda do Nepálu cez Indiu. Čiže čo, ďalej ste išli do Indie, alebo? Ešte by som podotkol, že my sme potom tiež išli na sever na Karakoram Highway. To znamená, že kamoš sa dal do poriadku, išli sme na Karakoram Highway a mal som to šťastie, že sme zažili Karakoram Highway v dobe výstavby. To znamená, že bolo to neuveriteľný zážitok na celý život. Karakoram Highway je cesta vybuchaná dynamitom do strmého svahu. Potom je niekoľko 100-metrová priepasť a dole tečie rieka Indus. To znamená neuveriteľne nádherné panorámy. Bol to neuveriteľný zážitok ísť nejakým rozeganým autobusom nad zrázom, ktorý má niekoľko stoviek metrov, dole rieka, všade vraky aut, autobusov. Vraky akože dole tie, ktoré spadli. Samozrejme, tak nevravím, že boli každých 100 metrov, ale pravidelne sa objavovali vraky aut alebo autobusov, ktoré spadli buď do rieky alebo niekde zo svahu, alebo ich strhol zával. Lebo často sa stávalo aj to, že cesta bola zasypaná. Dokonca si pamätám takú situáciu, že sme museli asi 30 km prejsť pešo, nakoľko išiel autobus, alebo tá rozheganá vec, ktorá sa volá autobus, a bol zával, to znamená, že cesta bola zasypaná, tak sme vystúpili, zobrali batohy a išli sme, dajme tomu 30 km do nejakého najbližšieho mesta, kde sme sa potom zase napojili na ďalšiu dopravu. Takže stávali sa aj takéto situácie. A to bola taká tá cesta, že prejde jedno auto, či akože dvojprúdovka? No, že sa to... miestami to bola dvojprúdovka, ale myslím si, že častejšie to bola jednoprúdovka, kde sa museli auta obchádzať v niektorých bodoch, že bola rozšírená tá cesta.
a tam sa tie auta dokázali obísť. Hej. A hovoril si, že bola vo výstavbe, čo znamená, že teraz to tam je akože parádna diaľnica a vtedy to bolo... Ja som tam nebol odvtedy na Karakoram Highway. V tom čase to bola vyslovene cesta polná, polná. Nebola polná, ale dajme tomu, prirovnal by som to k štrkovej ceste s hrbolami, udúpanej, nejakej polnej ceste, ktorá bola v veľmi strhom svahu. To znamená, že si predstavte strmý svah, vykrojená cestička a ako keď nakreslíš na výkrese do strmého kopca úzku čiaru, tak to bola tá cesta. Možno pridáme aj nejaké fotky do podcastu, tak ak sa to podarí, tak tam určite poslucháči niečo uvidia. A dnes ako to vyzerá, netuším, možno, že už je aj vyasfaltovaný Karakoram Highway. Podľa mňa áno, ťažko povedať, lebo postupne sa všetky tie cesty upravujú aj v Indii alebo aj v Pakistane. Ale v tom čase to bolo naozaj vo výstavbe, bolo to veľmi drsné, bol to skvelý zážitok a som rád, že som v tej dobe mal možnosť tam ísť. A bolo to niečo, čo ste vedeli, že tam takto bude, alebo to bolo... Nevedeli sme si to predstaviť, lebo v tej dobe nebol internet, tak len sme počuli, že to bude pecka. No a bola to pecka. Super. A ako dlho ste išli po tej ceste? To bolo čo, že deň, alebo... Nie, tam sme sa opäť zdržali niekoľko... Podľa mňa sme sa tam zdržali možno aj 10 dní celkovo v tejto oblasti Karakoram Highway. Možno aj viac, lebo podnikli sme tam aj nejaké treky, respektíve také turistické, dajme tomu prechádzky, to nazvem, do okolitých kopcov. Dokonca sme sa dostali aj do blízkosti 8000-ky Nanga Parbat. Čiže tam sme sa potulovali niekoľko, a myslím, že niekoľko dní, ale nejaké 2 noci. Sme tam strávili v ľudoprázdne a bolo to fajn. Ako ste akože prišli ste na nejaké miesto a tam povedali, že tu môžete ísť na trek, asi nejaké označenia, že tuto je zelená alebo žltá cestička tam nebolo, hej? Vôbec, vieš čo, nebolo to takto, bolo to vyslovene intuitívne, že po tejto ceste sme jazdili aj stopom, tak niekto nám povedal, že aha, Nanga Parbat, tak sme vystúpili a išli sme za nosom. Čiže nebolo to žiadne značenie, nebolo to ani v GPS-ku, ani v mapách. Normálne, brutálne, bez akéhokoľvek plánu sme intuitívne išli za nosom sa túlať po horách. A nejakých pastierov sme tam stretli. Tam som, aj v knihe som spomínal Dobrodruh na cestách jednu tú príhodu, že sme stretli malého pastierika, tomu som vymenila za hrozno. On mi dal hrozné a som mu dal ponožky. Takže bolo to super. Respektíve, on sa zľutoval. Kto ponúkol čo prvé? Ja mám taký dojem, že on najprv prišiel a nejak sme sa chceli rozprávať, ale samozrejme on vedel iba zrejme po paštúnsky, to je to nárečie, ktorým ľudia hovorili v tej oblasti. My sme hovorili rukami, nohami. A nejak som mu naznačil, že by niečo mohol doniesť jesť, že či nemá nejaký deal. Tak doniesol hrozné. Ja neviem, kde ho v tej oblasti nabral, lebo tam bolo iba kamene, bez stromov, ale doniesol v igelitke hrozno, inak mám to tiež na fotke toho chlapca. No a chcel som sa mu nejak oddačiť, tak som mu ponúkol veci, že nech si vyberie nejaké moje, ale mal som iba veci na oblečenie. Tak myslím, že chcel odo mňa trička, ale tých som mal asi 3 na tie 3 mesiace, tak to som mu povedal, že tomu nemôžem dať. A potom si vybral ponožky, tak som mu dal ponožky. Nechýbali ti? Vieš čo, chýbali mi, ale niečo som mu dať musel. Jasné. Takže bol to taký ten deal, ktorý, nehovorím teraz, že by som ho chcel dehonestovať, ale ako, že pre ľudí v niektorých častiach sveta majú hodnotu aj takéto pre nás absolútne bežné veci. Čisto teoreticky peniaze nechcel, alebo nemali ste asi na to? Že... Peniaze nechcel. Vieš čo, pre nich mal možno väčšiu hodnotu, že získal niečo bielých, ako nejakú vec, ktorú oni nosili. Teraz to tam niekde visí zarámované, že toto sú ponožky nejakého. Ťažko povedať, ale určite v tej dobe malo toto pre neho väčšiu hodnotu. Takže bol to taký vtipný zážitok. No vtipný. Taký, ktorý vystihoval miestnu realitu. A ešte by som iba povedal na margo tej bezpečnosti, že keď ideš na Karakoram Highway, tak v tej dobe si sa musel zaevidovať. To znamená, že ako náhle si vstupoval do tejto oblasti, tak tam bola hliadka, ktorá ťa zastavila, urobili si evidenciu o tebe, že si vošiel do oblasti Karakoram Highway, ktorá nebola bezpečná, nielen z hľadiska toho, že tam bola premávka dosť nebezpečná, ale celkovo tá oblasť bola nebezpečná z hľadiska, že bola obývaná rôznymi kmeňmi, ktoré boli odbojné, kde sa často ľudia aj prepadávali, unášali a celkovo nebola to veľmi bezpečná oblasť už ani v tej dobe, takže asi to boli policajti alebo vojaci, urobili evidenciu, že vošiel cudzinec na toto územie
a potom keď si vychádzal z tej oblasti, tak zasa si ťa odpísali, že už si vyšiel. No zrejme, keby si bol postrádaný, že by si sa neobjavil nejakú dlhšiu dobu, tak by asi vedeli podľa toho, že v ktorej časti si vošiel do tej oblasti a možno, že by... Aspoň by vedeli, kde si vošiel. Zrejme by nič nedokázali urobiť. A mali ste nejaký náznak toho, že vás niekto ide prepadnúť? Vôbec. Takýto náznak som v tejto časti sveta nemal. Nebolo tam nič také. V podstate sme boli stále medzi ľuďmi, takže nič také sa nestalo. Ale taká zvláštnosť bola napríklad tá, že v tejto časti Pakistanu žije veľmi veľa ľudí, alebo veľmi veľa. Vidíš často ľudí, ktorí mali červené vlasy a zelené oči. A že neboli nafarbené tie vlasy, ale normálne boli hrdzavo červené tie vlasy. Z čoho? Neviem. Bola to taká nejaká úchylka týchto horských kmeňov, ktoré tu žili. To znamená, že zelené oči a červené vlasy. A oni tvrdili, že sú to ľudia, ktorí sú potomkovia vojakov z armády Alexandra Veľkého, ktorého armáda sa dostala až do tohoto údolia rieky Indus. Okay. A oni tvrdia, že títo ľudia sú potomkovia tých vojakov, ktorí tam zostali, našli si tam ženy a v podstate takto preráža ten gén. Wow. Starých Makedoncov, takto by som to pozval, alebo tých ľudí z armády Alexandra Veľkého. Máš nejakú foto? Myslím si, že nemám. Nemám, ale sú bežne na internete dohľadateľní ľudia z tejto oblasti, ktorí majú červené vlasy, ale zelené oči, takže dá sa to nájsť. A inak mrzí ma, že nemám žiadnu fotku z tej doby, ale tým, že sme mali kinofilm a každá fotka bola vzácna, a film bol drahý, vyvolanie bolo drahé a šetril si tie, ale nemali sme ich veľa, lebo samozrejme to si musel dať do batožiny, tak v tej dobe mi to nepripadalo, nie že výnimočné, nepripadalo mi to na fotku. Jasné. Vieš, už v dnešnej dobe rozmýšľaš inak, je Instagram, Facebook a fotíš. Digitalizovaná doba. Jasné. A fotíš, čo vidíš, a aj celkovo tá možnosť prezentovať tie fotky je úplne niekde inde ako v tej dobe a ani sa nám to nesnívalo, tak som to necvakol. Ale mám iné fotky. No a ako to tam vyzeralo? Bolo to iné ako zvyšok Pakistanu, alebo... No, celý Pakistan, ako som už vravel v predchádzajúcej časti, na mňa pôsobil ako kultúrny šok. To znamená, že v porovnaní, dajme tomu, s Iránom, tak som sa ocitol v stredoveku. To znamená, že vozíky ťahané koňmi a kamenné, polozbúrané domy, ako mali možnosť ľudia vidieť, dajme tomu, v Statočnom srdci, Škótsko 13. storočia. Čiže naozaj komín, iba otvor v streche a podobne. Ľudia boli na udupanej hline, tam si piekli placky priamo na ohni a podobne. Takže veľmi, veľmi skromné podmienky boli v tejto časti sveta. A naozaj, ak by som si odmyslel nejakú žiarovku, ktorú mali na nejakú dobíjačku, tak bol si v stredoveku, alebo dajme tomu 17. storočí. A čím sa to ešte prejavovalo? Napríklad bolo tam aj taká zvláštnosť, čo si dnes pamätám, ako nechcem tým nikoho uraziť, ale v tej dobe to tam bolo tak, že ľudia vykonávali potrebu v podstate hoci kde. Hoci kde je čo, že vyšiel pred dom a vykadil sa tam? Netvrdím, že to bolo úplne až takto, ale dajme tomu, že za dom, alebo do nejakej riečky, alebo do potoka. Tým, že oni mali dlhé oblečenie, pakistanské oblečenie je dlhé, to znamená, že aj chlapi majú dlhé také, nazvem to ľudovo, aby si to ľudia vedeli predstaviť, zástery na sebe, tak oni, ak si čupnú, tak nič nevidíš. Čiže je bežné, že chlap išiel, trošku odišiel vedľa chodníka, tam bolo nejaký potôčik alebo čokoľvek, čupol si, urobil to. Netvrdím, že musel ísť na veľku, lebo chlapi v Pakistane častokrát, keď boli na malej, si čupli, aby si ma správne chápal. Čiže riešilo sa to takto. A nevidel si nič. Mali dlhé oblečenie a pokračoval v ceste. Čiže v podstate bolo to veľmi intímne a nevidel si nič, lebo nie je to ako u nás, že stiahneš si nohavice a v podstate musíš ísť na vecka, aby ťa nikto nevidel, ale tým pádom si predstav ženu v dlhej sukni, ktorá si čupne a pokračuje v ceste. Dobre. Vecko ste tam teda nevideli, hej? Nemôžeš tam ísť na vecko by bol, nie že kultúrny šok, ale radšej ideš naozaj hoci kde, len nie na vecko. Jasné. Aspoň ja som to tak riešil, že proste všetko možno, len nie vecko. Tak samozrejme, keď si bol niekde ubytovaný, tak tam už
to bolo znesiteľnejšie, ale ísť niekde, že si na ulici a máš ísť niekde na vecko, tak samozrejme dalo sa do nejakej reštiky alebo podobne, ale to bola jama v zemi, takže takto áno. Čiže áno, chodil som tam na vecko, ktoré vyzeralo, že bola jama v zemi. Hej. Jasné. Chceli by ste aj vy podcast Ako má Jožo terem, ale neviete ako na to? Alebo potrebujete iba upraviť nahrávku tak, aby znela lepšie? Kliknite na www.upravapodcastov.sk a dozviete sa viac. Čo ďalej? Kam ste pokračovali? No, potmolkali sme sa v tejto oblasti Karakoram Highway, kde bolo inak veľmi príjemne, lebo to bolo vysoko v horách. A v porovnaní napríklad... Aká výška to bola, prepáč? Táto Karakoram Highway ide aj do nad 4000 metrov, ide tá cesta. Čiže my sme boli vysoko, ja už presne si nepamätám, aké tam boli nadmorské výšky, ale určite to bolo okolo 3-4 tisíc. A tam si už aj cítil takéto, že menej vzduchu, alebo čo, či pri týchto výškach? V tej dobe si nepamätám pocit menej vzduchu, mal som mladé plúca a tým pádom, že my sme stúpali postupne, tak sme sa určite dobre aklimatizovali. Ale čo bolo super, som cítil, že je tam svieži vzduch horský, že nebolo teplo. Keď si to porovnám s tou oblasťou na juhu Pakistanu, alebo aj v hlavnom meste, alebo v Lahore, tam bolo neznesiteľné teplo cez deň. Neznesiteľné. To znamená, že ja si pamätám, že som sedel v tieni v Lahore a normálne nič som nerobil a kvapkala mi z nosa pot. Nič som nerobil, iba som čakal, kým prejde horúčava, lebo však samozrejme nemali sme klimatizované nič. Tak nedalo sa ísť ani na slnko, ani sa prechádzať. Iba som sedel, kvapkal mi pot a čakal som. Také tam bolo strašne neznesiteľné. Mal saunu zadarmo. Úplne, to bola sauna zadarmo a tam hore konečne som sa nadýchol. Bolo to super. Takže preto sme sa veľmi neponáhľali dole, lebo ten svieži vzduch bol wow, na nezaplatenie. Tam sme sa dali trošku fyzicky dohromady potom. No dobre, čiže ostali ste tam dlhšie a potom ste si ale povedali, že ešte máte cestu pred sebou, tak kam ste teda? No, tak samozrejme sme museli pokračovať nejakým spôsobom. Ešte poviem to, že som máme volal odtiaľ, že som tam našiel nejakú poštu. Výborné. A bola možnosť zavolať si do Európy. Tak si dodnes pamätám, že som asi po 2 mesiacoch, alebo ja neviem už koľko uplynulo času, vošiel do klasickej takej tej telefónnej, ako keby, vieš, si niekde a do takého kvázi, že zavrieš dvere, ako sa vidí v starých filmoch. A chlapík ma prepojil s Európou, potom na Slovensko, potom domov. A normálne som zavolal mame, už sme mali vtedy doma pevnú linku a to bolo neuveriteľný rozhovor. Asi na 2 minútky som mal peniažky, tak som iba rýchlo povedal, že žijem. Mama bola šťastná. Je to neuveriteľné, ak si to porovnáš dnes s tým, že pošleš SMS-ku, Messenger a si neuveriteľne, môžeš byť stále non-stop v podstate v kontakte s niekým, kto ti je, s kým chceš byť. No a v tej dobe to bola výnimočná chvíľa, že som si zavolal domov mame. A koľko akože stálo to, že veľa peňazí, nepamätáš si? Nebolo to veľa peňazí, len vieš, za každú minútu si musel zaplatiť nejakú sumu a tak tým pádom, čo si tam povedal, vieš, nebolo to na 10 minút. Jasne. Bolo to proste nejak na 2-3 minútky, ako som povedal, že žijem, že som v poriadku, že som tam, idem tam, domov prídem možno vtedy a vtedy. Nejak tak, no. Takže vybavené. Mama vedela, že žijem, ona ani nevedela, kde je Pakistan podľa mňa. Len jej stačilo to, že existujem a že je to v pohode. Takže týmto sme uzavreli kapitolu na Karakoram Highway a vrátili sme sa späť do Lahore a išli sme do Indie. No dobre, tak ako ste sa dostali do Indie? Zas nejaký autobus, alebo... To si dodnes pamätám, že do Indie sme išli na streche autobusu. Asi s ďalšími 20 Pakistancami, už nebolo miesto v autobuse, tak sme vylezli na strechu. A išli sme na streche autobusu na hranicu, ktorá nebola od Lahore ďaleko, to je v podstate hneď za mestom. Viedla tam dlhá cesta, rovná ako šíp. A potom sme došli na hranicu s Indiou. Tam sme po dlhých peripetiách prekročili hranicu, lebo však tieto 2 krajiny sa radi nemajú. To znamená, že kontroly na hraniciach boli v tom čase, buzerovali ťa aj Pakistanci a Indi. Pakistanci menej, lebo si vychádzal, Indi viac, lebo si vchádzal. Tak kontrolovali, čo všetko máš a podobne. Takže bolo to také zdĺhavé a nakoniec sme skončili v Indii. A tam ste kam išli teda? Hneď za hranicou v tejto časti je mesto Amritsar, už indické mesto, ktoré je aj považované za hlavné mesto Sikhov. Sikhovia sú jedna z náboženských skupín v Indii, ktorá sa vyznačuje tým, že
nosia turbány na hlave, také farebné, majú dlhé brady, častokrát majú, alebo v tej dobe mali aj kópiu v ruke v Indii, že boli ešte naozaj tí tradiční Sikhovia. A sú od Indov odlišní tým, že naozaj dodržiavajú tento svoj výzor. Sú vyšší, turban, dlhá brada, dlhé vlasy, častokrát kópia, náramok na ruke. A Sikhovia majú vlastné náboženstvo, nie sú ani hinduisti, ani dajme tomu nevyznajú islám, oni sú vlastná náboženská skupina s vlastnou tradíciou, veľmi bojovní. Tie najlepšie bojové jednotky indické armády, dajme tomu v britských službách, boli vždy Sikhovia. Ochrancovia, osobná ochránka Indiri Gandhiovej boli tiež Sikhovia, dokonca ju aj zavraždili neskôr Sikhovia. Čiže Sikhovia majú vlastný svet, vlastnú ekonomiku, sú veľmi šikovní. Po svete, keď vidíš Indov ako obchodníkov, tak 90% sú to práve Sikhovia. Si všimni, že keď dojdeš niekde do sveta, máš indické, nielen obchody, ale bohaté firmy, tak sú s turbanmi tí Indovia, to sú Sikhovia. Čiže v meste Amritsar majú Sikhovia obrovský chrám, sa to nazýva Golden Temple, alebo po ich gurudvára, a je to väčšinou, alebo vždy zlatý chrám, ktorý je uprostred jazierka. To znamená, že máš chrámový objekt, máš umelo vybudované jazierko a uprostred toho jazierka je chrám, na ktorý ideš mostom. Takže v Amritsare je nádherný zlatý chrám Sikhov, kde môžu pocestní pútnici, tak ako sme boli my, 3 noci prespať a využiť tak pohostinnosť Sikhov. To znamená, že Sikhovia ti dajú nájsť, môžeš tam spať, môžeš si oddychnúť a pokračovať ceste. A nič za to nechcú. Wow. A to ste sa ako dozvedeli, že tam treba ísť? Dal vám niekto tip? To sme sa dozvedeli, áno, cestou sme sa to dozvedeli od nejakých ďalších ľudí, ktorých sme stretávali, lebo samozrejme na takejto ceste stretneš sem tam nejakých ďalších cestovateľov, tak to nám dali tento tip, že choďte do Amritsaru a tam si môžete oddychnúť 3 dní u nich v chráme a môžete tam spať, čo bolo samozrejme, to sa nedá odmietnúť. Keď máš ešte v tak exotickom prostredí, môžeš prespať, oddychnúť si a nemusíš za to nič platiť v tej dobe, tak sme tam samozrejme išli a bolo to... A bolo to na úrovni, že tak ubytovanie ako aj jedlo? Nie, to nebolo také na úrovni ubytovanie, že by si mal vlastnú izbu a podobne. Bola to jedna obrovská miestnosť, no veľká miestnosť a tam si proste spal vedľa seba s ďalšími ľuďmi. Takže taká hromadná miestnosť pre pútnikov, kde ľudia spali vedľa seba, ako keby, ja neviem, si predstav tie staré filmy, keď spali ľudia v obrovskej miestnosti. Neboli tam postele, boli tam iba nejaké matrace a spali sme vedľa seba, neviem, asi 30 ľudí tam bolo v tom čase z celého sveta. A jedlo? Jedlo bolo také typické indické, čiže korenisté. Ak si dobre pamätám, tak oni sa snažili trošku to jedlo pre týchto pútnikov prispôsobiť, aby nebolo až tak indické. Takže nebolo až tak pikantné, ale celkovo ja som mal antipatiu na indické jedlo. Ja som potom strašne dlho neznášal čokoľvek, čo súviselo s indickým jedlom. A to práve kvôli tomu, že si sa tam prejedol toho? Neprejedol a mi to hrozne nechutilo. Mne kari hrozne v tej dobe nechutilo. Všetko bolo strašne pikantné. Nešlo mi to. Nevedel som sa tam dobre nájsť, však som schudol možno aj 15 kg v tej dobe, ťažko povedať. Nevedel som sa tam nájsť. Nedalo sa to. Takže a bolo mi z toho potom aj zle. A práve v tomto Amritsare, v tomto chráme Sikhov som chytil niečo, čo neviem dodnes, čo bolo. Ja som tie 3 noci o sebe nevedel. 3 dní a 3 noci som mal horúčky, bol som v delíriu, nevedel som ani poriadne vstať, mal som hnačky, ja si dodnes pamätám, že tam som tušne vytvoril rekord. Možno ja som to prestal rátať asi pri 20, že som bol na latríne. Za nejaký deň alebo noc. Noc, no. A bolo to hrozné. Bolo to strašné a tam som si dal úplne nádržku. Ten organizmus dostal strašne zábrať. A skutočne 3 dní som bol absolútne bezvládny. Častokrát som o sebe ani nevedel. Také vysoké horúčky tam boli. A nič sa nerobilo. No čo, dal som si nejaké lieky. Niekto mi tam dal nejaké lieky z tých ďalších ľudí, čo tam boli. Pamätám si, že to bola nejaká rúska pani. Taká rúska tam bola. Ona bola v tom čase pre nás v zrelom veku, ja neviem koľko mala, možno 40, 45. Sama cestovala a dala mi nejaké lieky. Ona už bola skúsená v Ázii, tam neviem, či tam už nebolo aj 2 roky. Sa mi tak marí, že sa vyjadrovala veľmi tak, že už tam je dlho a že sa ani nemieni vrátiť. A ona mala nejaký miestny liek zrejme, alebo už si nepamätám, čo to mi dala a zabralo to. A to ti pomohlo? Pomohlo mi to, hej. OK.
No a čo, teda prežil si ďalšiu nejakú takúto zdravotnú komplikáciu a potom ste sa vybrali ďalej, alebo... Áno, dodnes si pamätám, že jak mi ona povedala, ešte aj s tým kamošom sme tak sedeli a ona mi vravela, že som sa dal trošku dohromady po tých 3 dňoch, že som sa nejak tak prebral, že som vedel sedieť a ísť a podobne. A si dodnes pamätám, jak mi hovorila, že teraz keď sa tu zasekneš, že si pripustíš, že si KO, už sa nepohneš. Lebo vieš, to tak na cestách niekedy bývalo. To není cestovanie jak dnes, že si na hoteli drinčikuješ a v podstate, že nejsi KO. Vtedy sa cestovalo na krv. To znamená, že si sa tak strašne vedel vysíliť, tak strašne na teba prišli choroby a tak si sa zničil, že ak zastaneš a pripustíš si to, že si KO, už sa ten organizmus ako keby uvoľní, ten stres ťa prevalce a už nevstaneš. Wow. To znamená, že ty si musel sebe nazbierať tú silu, vykročiť na cestu a potom sa to znova oddialilo. Ten stav KO, definitívneho zhrútenia sa oddialil. A dostal si sa znovu do toho šmungu a ako som vravil, ten stav definitívneho zhrútenia potom prišiel, keď som sa vrátil domov. Ale v tom momente som stál, vyrazili sme na cesty a hoci mi bolo zlé, blbo, postupne som sa dostal do šmungu a išiel som ďalej. Jednoducho som to prechodil. Wow. A išli sme do hlavného mesta Dili, trošku sme sa pomotkali Agra, nejaké to okolie, potom sme si kúpili lístok na lietadlo smerom do Európy, ale to boli zase veľké príhody. Takže... No a dobre, hneď sa k tomu dostaneme, ale tá India, hovoril si, že Dili, a Dili je hlavné mesto, pokiaľ viem, a to bolo... Tam ste koľko boli? Bolo niečím zvláštne, že ste nečakali, že takto bude vyzerať? Vieš čo, Dili v tej dobe bolo úplne iné ako Dili dnes, lebo však viem to porovnať, chodil som potom do Dili a neskôr a Dili v tej dobe bolo úplne iné. Dili, tam boli na cestách množstvo kráv, 10 000 kráv, slony chodili po uliciach Dili. To Dili vyzeralo úplne inak, lebo kráva je posvetná v Indii, no a v tej dobe krávy boli všade. Všade, ja si dodnes pamätám, že som ležal na vlakovom nádraží a zaspal som a kráva mi oblízala ucho, hej. To znamená, že krávy mali prístup všade, obchádzali auta na cestách, krávy chodili do čakárni na stanice, krávy chodili, proste kráva mala prístup všade. Až potom neskôr ich vychytali a odviezli niekam za mesto, tam ich zhromaždili a nehali ich dožiť. Takže ešte v tej dobe bola kráva všade a dokonca aj slony chodili po uliciach Dili. Nebolo nič neobvyklé stretnúť slona, ako ho niekto tam využíva na prácu, že tam prenášal nejaký stavebný materiál alebo drevo a podobne. Ale nie akože divý slon, že sa rozbehol. Nie, ako miesto bagru mal niekto slona. Miesto žeriavu mal niekto slona. Čiže Dili vyzeralo úplne inak, bolo oveľa zanedbanejšie, špinavšie, drsnejšie a no také exotickejšie. Čiže Dili, ťažko sa popíše ten kolorit, lebo to by sme mohli dať samostatnú kapitolu niekedy, že Dili, dnes a minulosti, ale bolo to sakra tvrdé. A zažil som ešte aj to cestovanie v indických vlákoch, keď ľudia viseli svojím spôsobom to sú také tie z okna. Fotky. Že... Už som nezažil úplne až ten najbrutálnejší, že by boli až tak v stovkách na vlaku, ale zažil som ešte také... Že vonku, akože sa držia. Aj vy ste tak? Nie, my sme sa dostali a sme si sadli do uličky alebo niekde na batožinový priestor. No, už chápem, prečo sa hovorí, že skladný ako Ind, lebo tam, kde sa zmestia dvaja bežní Európania, sa zmestí 6 Indov, lebo oni si sadnú, nohy si dajú za ucho, on sa skrčí celý, vieš, oni sú mimoriadne ohybní a skutočne bolo to neuveriteľné. Deti prebalovali tak, že to hovienko šmarili do uličky iba. Bolo to drsné, no. No dobre, no takže k tomu Dili sa možno, alebo k Indii sa možno ešte dostaneme, ale spomínal si, že ste si kúpili letenku domov. To z Indie, alebo ešte ste niekde išli potom? No bolo to tak, že my sme po celý čas mali taký ten, že záchranný plán, že sme išli tam síce po suchu, ale tak sme rátali s tým, že sme nevedeli presne, ako dlho na tej ceste budeme a už predtým, ako sme vyrazili na cestu, sme si vytvorili totálne železnú rezervu, na ktorú by sa nesiahlo za nič na svete nikdy, na letenku domov. Zhruba v cene $300 to bolo. Tak to sme mali odložené niekde úplne, ja neviem už presne kde, niekde v podošve, v topánky pod podrážkou
A to bola totálne betónová rezerva, nedotknuteľná, ktorá bola vyhradená na letenku. Že keď budeme potrebovať escape, to znamená útek z tejto cesty, tak letenka. A v Dili sme to vyhodnotili tak, že kámo, ísť domov ešte raz touto cestou, toto všetko absolvovať, na to už asi nebude síl. A celkovo, že už máme toho plné zuby, lebo sme ešte vedeli, že tam zostaneme nejaký čas na tejto samotnej ceste, takže kúpme si letenky. No a vtedy bolo hlavné námestie, také kruhové, v Dili, centrom rôznych cestovných kancelárií alebo agentúr a podobne. A dneska je to centrum obchodov, špičkových značiek, reštaurácií a podobne, ale vtedy to boli agentúry. Tak tam sme si zháňali letenky do Európy. Sme tam vymietli asi 30 rôznych agentúr, porovnávali ceny, hádali sa a nakoniec sme objavili jednu, ktorá nám tie letenky kúpila. No a kam ste išli? Do Viedne, Bratislavy, či? No, bola s tým spojená taká pikoška, že my sme chceli ešte ísť do Bukurešti s kámošom, lebo sme si povedali, že keď táto cesta skončí, chcem ísť ešte sa niekde vyvaliť k moru a tam zregenerovať, tak sme si povedali, že leďme do Bukurešti a z Bukurešti sa nejak stopom dopravíme do prímorských oblastí Rumunska, ktoré sme už poznali predchádzajúcich ciest. Relatívne to nebolo draho a nebolo to ani až tak ďaleko od domova, takže v podstate Rumunsko sa nám zdalo ako taká voľba, že by sme tam trošku oddychli pri mori a potom by sme sa nejak stopom dostali do Bratislavy domov. Takže sme chceli Bukurešť. Tak chlapíkovi sme povedali, tu máš pasy a kúp nám letenku do Bukurešti. Keď sme si dohádali cenu. To bola asi tiež 4-hodinová hádka o tom, že za koľko nám tie letenky kúpia. Tak zobral pasy, na 3 hodiny odišiel, vrátil sa, dal nám ručne vypísané letenky, kde nebola Bukurešť, ale Bratislava. Ale tak to ste videli, nie? To sme videli v Tamahoni, to bolo strašné sklamanie. Hádka opäť Jagovo, že prečo si nám kúpil letenky do Bratislavy, ako si na to prišiel, keď sme povedali, že chceme letenky do Bukurešti. Nie Bratislava, ale Bukurešť. On, že Ježiš, toho mrzí, že nevedel. Asi tým pádom, že v pasoch bolo, že vydané v Bratislave, tak sa poplietli a nedali Bukurešť, ale Bratislava. Tak v tom momente to pre nás bola strašná tragédia, lebo sme sa na to hrozne tešili, že budeme pri mori ešte na konci tejto strastiplnej cesty. A nakoniec sme ďakovali Pánu Bohu a osudu, že to bolo takto, lebo my sme boli tak zničení, že ak by sme naozaj leteli do Bukurešti, to by bola strašné niečo. To by bolo hrozné, ak by sme sa museli ešte my prepravovať z Rumúnska domov. A takto som vo finále vystúpil priamo na letisku v Bratislave. Zobral som si autobus a išiel som domov. No. Takže to bol neskutočný záver cesty, k ktorému sa dostaneme potom neskôr. A bolo to ako keby osud nám toto zariadil. Ďakujem mu. Že vás poslal proste domov, hej? Áno, áno. A bolo to najlepšie riešenie, aké sa mohlo stať. Wow. No a prišiel si domov a to si už spomínal, že mama ťa nespoznala, lebo si bol schudnutý a ostrihaný. Vyrážal som ako taký celkom vyšportovaný chlapec s dlhými vlasmi a prišiel vychudnutá vyžla, strhaná s vlasmi na ježka, čiže ako keby nejaký chlapec z polepšovne alebo z nejakého tábora, nechcem konkretizovať akého. A normálne som zazvonil na dvere, u nás v paneláku otvorila a fakt niekoľko sekúnd som videl na očiach, že nevedela, kto som. To si nikdy nezabudnem na ten pohľad, že proste normálne ma nespoznával. Až potom, po tých niekoľkých sekundách sa ten pohľad ako keby rozžiaril, ale tých niekoľko sekúnd pohľadu mojej mamy na to nezabudnem nikdy. Poďme ešte ale na cestu, pretože vy ste sa dostali nakoniec do Nepálu, ale tam sme ešte neboli. Tak ako z toho Dili a z tej Indie ste sa tam dostali? Áno, no bolo to tak, že v tom Dili tam už padla po tej kúpe leteniek, na nás už padla taká ako keby... Vieš, už si mal chuť sa vrátiť domov, už si mal toho plné zuby. To ste mali letenku o niekoľko dní až, hej? Čiže mali ste, čo, týždeň alebo... Neviem, už presne, možno 2 týždne sme mali ešte takú časovú rezervu, ktorú sme si dali na ďalšie cestovanie, ale už to bolo také, že už si sa videl doma. Vieš, už si bol unavený, znechutený, ale povedali sme si, že poďme ešte do toho Nepálu. Tak následoval strastiplný presun vlakmi, maršrutkami, teda nejakými tými malými autobusmi, cez hranice, pešo, stopom do Nepálu, do Katmandu. Takže sme si vybavili víza priamo na hranici do
Do Nepálu myslím, že stáli v tej dobe $15, dali ti ich priamo na hranici a potom strašná cesta do Katmandu, tiež nejakými takými malými autobusmi po rozheganých cestách s priepasťami. A Katmandu bolo trošku vyslobodením, lebo Katmandu bolo európskejšie, už ako tieto dve krajiny, že Pakistan a India, dokonca sa tam dal kúpiť aj alkohol tvrdý, už v tých baroch pre cudzincov. Asi dodnes pamätám, že som si po strašne dlhej dobe dal, myslím, že vodku alebo niečo tvrdé. Na ten žalúdok konečne ma to vydezinfikovalo a tá úľava, vieš, že som si dal ten príjemný pocit. Bolo tam európske jedlo, že nebolo tak korenené. Čistý hotel s voňavými prestieradlami. Katmandu to bola oáza. Nádherná oáza, kde som si skutočne na niekoľko dní oddychol. Inak aj krásne mesto samozrejme. A Katmandu spomínam veľmi dobre. Bolo to veľmi, veľmi príjemné. Aj si tam išli akože niekam do hôr? Nebola sila, do hôr sme nešli, nebola ani čas, ani sila, čiže žiadny veľký trek taký známy sme nepodnikli. Potúlali sme sa trošku po horách v okolí Katmandu, ale to boli také ešte iba také nejaké malé výpady. Skôr sme spoznávali to mesto, užili sme si miestne trhy, miestne jedlo, posedeli sme trošku v nejakých kluboch. A bolo to také veľmi príjemné, že sme si oddychli. No dobre. A potom ste sa vrátili naspäť do Indie. Žiaľ, museli sme sa vrátiť opäť do Indie. To bolo strašné, lebo už si sa trošku nadýchol toho liberalizmu, gastro a alkoholiberalizmu. A potom šup zase naspäť do Indie. Vieš, tí Indi, ktorí furt kričia, furt do teba niečo chcú, furt ťa obťažujú. Ako normálka pohoda, len už počasie si bol z toho unavený. A v tej dobe ťa obťažovali ďaleko viac ako dnes. Takže znova India, Dili, myslím, že nejaké 2-3 noci sme tam spali fakt v otrasnom ubytovaní, lebo už sme nemali vôbec peniaze. Dokonca si pamätám, že sme išli na veľvyslanectvo slovenské pozrieť. V tej dobe už slovenské, lebo toto bol rok, tuším, 96 a už sa rozdelilo československé na české a slovenské. Ale boli hneď vedľa seba. To bola niekedy jedno veľvyslanectvo, ale on sa rozdelilo iba nejak na dve časti. Čiže my sme išli jedným chodom na slovenské a vtedy sme boli sme sa dali dohromady na pár dní s jedným Čechom, chalanom, zhruba v našom veku. Tak sme išli my traja, dvaja Slováci a Čech, na veľvyslanectvo, sme chceli ísť aj na české a na slovenské. Najprv sme išli na slovenské. A to bolo hrozné. Tá neúcta, tá nepohostinnosť tých diplomatov, slovenských alebo pracovníkov, čo tam boli, bola neuveriteľná. Ani nám nedali napiť, ani nájsť. Vynadali nám, že čo tam cestujeme, či nám nešíbe, aby sme nechodili za ľahkými devami. A takéto hlúposti. My sme vtedy chceli trošku ako keby, že si zavoláme domov, vieš, že trošičku sa nejak ako keby... A mohli ste si? Nemohli nič. Vyhodili nás v podstate, že nech ideme. Toto nie. Vynadali nám, že čo tam robíme, že vyzeráme otrasne a nech ideme preč. Hrozné to bolo. Potom sme išli na české s tým kamošom Čechom a tam nájsť, napiť, zavolať. Sedelo tam asi 20 takýchto cestovateľov, pokecali tí pracovníci s nimi, čo im treba, netreba. Neskutočne iný prístup. Vtedy som sa strašne hanbil. No bolo to také, že dlhé roky som bol vtedy taký naštvaný na týchto... Tak dúfam, že už sa to zmenilo. Ja pevne verím, že lebo neskôr som bol na rôznych tiež buď veľvyslanectvách alebo konzulátoch Slovenska v zahraničí a už našťastie komunikovali úplne inak. Takže pevne verím, že to bola iba nejaká v tej dobe, myslím, že to bol ešte mečiarizmus, že to bolo podmienené tým, že tam boli divní ľudia. Hej. No dobre, už sme teda povedali, že ako si prišiel domov a ja vždy, keď sa vrátim z nejakej cesty, tak sa teším na nejaké jedlo napríklad. Otázka je, že na čo si sa tešil ty, ale nepovedz, že keď si prišiel domov, že čo si povedal mame, že mama, teraz mi uvar, bum. Tak to povieme na budúce. Dobre? Súhlasím. Tak to povieme na budúce a potom by sme mohli pokecať o ďalšej nejakej také väčšej ceste. Dáme väčšiu cestu a kľudne povedz, že o čom budeme hovoriť v ďalšej ceste. Dajme si road trip a prácu v USA. Bol to myslím rok 1998. Super. Ďakujeme teda, že ste nás dopočúvali až doteraz a počujeme sa o týždeň.
A ak by ste chceli niečo bližšie, nejaké otázky, tak kľudne píšte na info@dobrodruh.sk alebo na Facebook dobrodruh.sk do správy. Budeme v kontakte. Ďakujem.